Boh má svoje ale na každú neprávosť, ktorú v živote zažívaš. Dokonca dokáže použiť aj tvoje handicapy na to, aby sa oslávil. Budeš prekvapený z toho, čo sa v histórii stalo pre slávnych ľudí ich kolískou výnimočnosti. Neexistuje žiadna výhovorka. Dôveruj Bohu a donesieš ovocie bez ohľadu na tvoje handicapy. Chcem dnes spolu s vami vojsť do dvoch miest Svätého písma, do takých dvoch pasáží a chcem sa pozrieť do slávneho príbehu toho starozmluvného Jozefa a potom sa chcem pozrieť na miesto v Žalme 37 a budem sa usilovať dať tieto pasáže dohromady, aby som vás niečo naučil tak, ako som vnímal, že Boží duch niečo učil mňa z týchto pasáží. Takže otvorme si prvú Mojžišovu alebo Genesis 39. kapitolu a poďme si užiť tento skvelý čas pri stole požehnania, ktoré nám Pán prestiera. A ja nemusím veľa hovoriť o Jozefovi, ale nikdy nevypni len preto, že nejaký príbeh si už počul. Nikdy nevypni len preto, že si povieš, pastor, toto poznám, pretože Biblia je nadčasová kniha. Biblia nie je nám daná len preto, aby nám rozšírila poznanie, ale aby nám premieniala charakter. To bol citát D.L. Moodyho. Biblia nám nebola daná len na to, aby nám zvýšila informovanosť, ale bola nám daná na to, aby premieniala naše životy. A jeho slovo je stále živé. A preto v 39. kapitole od 1. verša čítame o Jozefovi, že bol dovedený dole do Egypta. Jeden preklad hovorí, že ho odvliekli dole do Egypta. To sa mi zdá byť ešte príznačnejšie, že ho tam nedoviedli na akomsi koči alebo nejakým úberom alebo letecky. Bol dovlečený ako otrok v putách dolu do Egypta. Tak to hovorí tento preklad. Naozaj dolu, ako keby do degradácie od 10. k 5., pretože Jozef nebol hocikto, Jozef bol synom bohatého muža. Jozef bol pravdepodobne ašpirantom na náčelníka, na vodcu kmeňa, ale bol dovedený, zavlečený dolu do Egypta, kde ho kúpil Putifar, dvoranin faraónov, veliteľ kráľovskej stráže, človek Egypťan, z ruky Izmaelitov, alebo Madianitov, to boli krutí ľudia, ktorí ho doviedli znova tá dolu. Ale verš 2, predtým ako upadneš do smutku z Jozefa, tak verš 2 hovorí, ale Hospodin bol s Jozefom. A Jozef bol mužom, ktorému sa všetko darilo a tak bol v dome svojho pána, toho Egypťana. Jozefa zradili vlastní bratia a hodili ho do prázdnej cisterny, aby sa ho zbavili. Jozefov život sa ocitol v slepej uličke. Jeho vlastný otec si myslel, že je mŕtvý, pretože bratia zamočili jeho odev do krvi kozliat a doniesli otcovi, aby mu dokázali, že brat zomrel, že dravá zver roztrhala. A bratia boli rozhodnutí vziať si toto tajemstvo so sebou do hrobu. Jozef nemal nikoho, na koho by sa mohol oprieť. Jozef nemal nikoho, na koho by sa mohol spoľahnúť. Neviem, či to popisuje situáciu niektorých z vás. Dnes budem hovoriť kázanie na také dve oblasti, ale ešte predtým, ako ich popíšem, tak mi dovolte vyrozprávať tento Jozefov príbeh. Jozef nemal nikoho, nemal žiadne rameno, nemal žiadnu podporu, o ktorú by sa mohol oprieť. A tak mi Boží duch kládol na srdce, že budú niektorí, ktorí sú v takej situácii, nie všetci. Mnohí máte nádhernú podporu, mnohí máte nádherné rodiny, mnohí máte nádherných bratov alebo spolu priateľov. Ale Jozef sa ocitol v situácii, kedy bol osamotený ako prst. Bol osamotený ako nejaký krík na púšti, bol v putách odvlečený do egyptského zajatia, ako bezprávny otrok. Bol na púšti, jeho baterka mobilu bola dávno vybitá, nemal komu zavolať, nemal sa o koho oprieť, jeho osud sa zdal byť spečatený.
A potom si skús predstaviť, keď ho konečne Madianiti po týždňoch putovania v strašných podmienkach doviedli dolu do Egypta a postavil sa do toho trhu s otrokmi. Tento znamenitý muž, ako ho Biblia popisuje, tento vzdelaný človek, pravdepodobne človek, ktorý mal šlachtické vlastnosti, človek, ktorý bol povolaný byť obrazom na Mesiáša a zrazu bol uprostred stoviek vychudnutých a nešťastných otrokov v tom egyptskom trhu s otrokmi a nakoniec ho kúpil Putifar, ten veliteľ SBS-ky alebo ochrany faraóna. Nech sa ocitneš v akékoľvek situácii, Boh má vždy riešenie. Kúpil ho ten správny otrokár, kúpil ho ten správny Putifar a celá tá história sa začala odohrávať v tom, čo sa javilo ako chyba alebo problém, ktorý nebol vyriešiteľný. Dal som taký názov, že tvoj problém môže byť práve cestou k povýšeniu. Jozef skutočne nemal nikoho, na koho by sa obrátil, okrem Boha. A preto verš 2 v 39. kapitole hovorí, ale Hospodin bol s Jozefom. Povedzte to spolu so mnou. Ale Hospodin bol s Jozefom. Hospodin neopustil Jozefa. Boh povedal, že nás nikdy nenechá a nikdy nás neopustí. Boh nám slúbil, aj v tejto, v tomto adventnom čase si budeme možno pripomínať práve to meno Emanuel, ktoré bolo dané nášmu pánovi, keď sa narodil, ako Boh, ktorý je s nami. To je jeho meno, to je jeho identita. A nech sa deje akákoľvek neprávosť v tvojom živote, nech si sa dostal do akékoľvek kalamitnej situácie alebo dokonca zrady od priateľov, od blízkych, Boh má vždycky svoje ale. Boh má vždycky svoje ale na tvoje ta dole do Egypta. Verš 2 začína, ale Hospodin bol s Jozefom. Hospodin bude s tebou, nech sa ocitneš v akýkoľvek situácii, nikdy ťa neopustí. On je tvoj zmluvný partner. Halelúja. Halelúja. On je tvoj zmluvný partner. On je ten, s ktorým môžeš počítať. On je to rameno, o ktoré sa môžeš oprieť. On bude posilňovať tvoje zomdlené ramena, aby si mohol byť ako Jozef v Genesis 49. Nemáme čas tam ísť, ale tam by ste sa dočítali, že nakoniec bol Jozef ako ratolesť, ktorá je zasadená nad potokmi vod, ktorá prerastá až za múr a napriek tomu, že do ňo strieľali z lučišťa a napnili horkosťou jeho dušu, Hospodin bol s ním a posilnil jeho ramena a nakoniec Jozef sa stal predobrazom na Krista, nakoniec Jozef sa stal veľkým mužom a jeho ratolesť prerastala až za múr, čo znamená, že mal obrovský vplyv. Bol skutočným jeden z prvých influencerov. Aleluja. Jozef sa stal mocným mužom, pretože napriek tej neprávosti, ktorá sa mu stala, napriek tomu, že sa zdalo, že tá slepá ulička nemá východisko, Hospodin bol s Jozefom. Hospodin je s tebou, keď si aj tá dole v Egypte. Hospodin je s tebou uprostred zrady, uprostred neistoty, ktorú máš. Chodí vám niekedy slúžiť do Srbska, nie vždycky moja manželka ide so mnou a tak sa ma niekedy pýtajú po zhromaždení, aký tam máme ten rauta, alebo také občasvenie, pastor, ako sa má tvoja manželka? A hovorí, má sa výborne, lebo sa dobre vydala. A teraz, keby ste počuli, kričala, áno, to sme si nepripravili. Ale chcem ti povedať, že ty a ja sme našli zmluvného partnera. My sme si doniesli svoje tragédie a svoje bolesti. My sme si doniesli svoje nedostatky, ale on doniesol svoju hojnosť, on doniesol svoju múdrosť, on doniesol svoju silu do našej slabosti. My sme tu kedysi mali misionára Christiana Heima, ktorý zvykol hovoriť, že sa veľmi dobre oženil, pretože on bol chudobný a manželka bola bohatá. Že priniesol svoju mizériu, svoje dlhy a ona doniesla svoje zaopatrenie. A verím, že tento obraz absolútne sedí na našu zmluvu s Hospodinom. Nie len keď už máš naplnené svoje potreby. Ja mám jeden
krásny verš, ktorý mi Boží duch vložil pre niektorých z vás, Židom 6.18, len si to nalistuj, Židom 6.18 a tam je napísané, že máme mať silné potešenie už v jeho zasľúbeniach. Mnohí ľudia majú silné potešenie až v naplnení jeho zasľúbení. Ale tento verš nám ukazuje, že môžeš mať pevnú kotvu, silné potešenie alebo pevné povzbudenie už v jeho zasľúbeniach, v jeho prísahe a v jeho prisľúbeniach. Už len to, že ti slúbil, že bude s tebou, ťa môže naplňať veľkým potešením. Jozef bol stále otrokom, bez akýchkoľvek práv. Ale ten verš 2 robí rozdiel. Ten verš 2, to Božie ale do jeho hlbokej jamy, do jeho cisterny, ktorá bola prázdna, to Božie ale sa ozývalo s echom a to, že Boh bol s ním, mu dávalo silné potešenie. Trvalo to 13 rokov, až kým sa dostal na to druhé miesto po faraónovi, ale Boh mu bol verný. Zdalo sa, že všetko zlyháva, čo len zlyhať môže. Keď ho hodili do cisterny, zamávajte mi, koľký z vás poznáte ten príbeh, keď ho hodili do tej prázdnej cisterny, to bolo ešte dobre, pretože oni ho chceli najprv zabiť. Bratia ho uvideli v diaľke a videli ten jeho pestrofarebný plášť, pretože Jozef prichádza s občerstvením, kedy otec ho poslal do Dotánu, pretože tam pásli stáda, mal tisíce stád, to bol jeden z najbohatších mužov východu. A tak poslal svojho milovaného, svojho najmilšieho s pestrofarebným plášťom, ktorý symbolizoval tú pestrofarebnú Božiu milosť a to mnohoraké spasenie v našom živote. Tak posiela Jozefa k svojim bratom a bratia začali škrípať zubami. Keď uvideli v tom lesknúcom sa slnku, uvideli ten pestrofarebný plášť, tak žoč im skypel a povedali im, zabijeme brata, strháme z neho to rúcho a uvidíme, kde sú jeho sny. Nikto nemôže z teba strhnúť Božiu priazeň. Môžu z teba strhnúť rúcho, môžu ťa obrážať na sociálnych sieťach, môžu prísť nedorozumenia, môžu prísť hejty do našich životov, ale ak nám strhnú rúcho priatelia, Božiu priazeň nám nestrhne nikto. Božia priazeň je na nás naroubovaná, česky povedané. Božia priazeň, Hospodin ako zmluvný partner, ale Hospodin bol s Jozefom. On tam bol osamotený, nemal žiadne rameno, na ktoré by sa mohol oprieť, ale Hospodin sa s úľubou pozeral na svojho milovaná Jozefa a povedal, Jozef, momentálne tomu nerozumieš, ale ešte nikdy si nebol tak dokonale v mojej vôli, ako práve teraz. Chceli ho zabiť, ale Rúben, najstarší, ktorý už mal za ušami dosť veľa zlého, ležal s jednou zo ženín svojho otca a preto nakoniec si neodniesol požehnanie. Keby ste čítali v 49. kapitole, tak Rúben odišiel skrátka, pretože tvoje rozhodnutia sú dôležité. Tvoje rozhodnutia môžu trigger, môžu spustiť požehnania alebo spustiť zlorečenstva. Ale Rúben spravil jedno dobré rozhodnutie a povedal, nezabijme brata, lebo bude mať ďalší zlý bod u svojho otca. A tak povedal, hoďte ho do cisterny. A myslel, Lacko, ja to tam mám, ten verš napísaný v osnovách, myslel si, že sa mu podarí vrátiť ho späť k otcovi. Myslím, že to 37. kapitola, len referenciu tam mám, 37. kapitola, 37. kapitola, verš 22. V prvej Mojžišovej. Tak tam čítame, že on bol pripravený, že vráti svojho brata k otcovi. A tak ho preto dali do tej cisterny. Ale niekam odbehol, možno nazbierať drevo na oheň a Júda povedal, mám lepší nápad, predajme ho. A tak ho predali do rúk Madianov a kým sa Rúben vrátil, tak Jozef bol predaný do otroctva a Rúben plakal a povedal, ako sa teraz ukážem pred otcom. Zdalo sa, že Božia ochrana bola od Jozefa odňatá. Zdalo sa, že všetko, čo sa mohlo pokaziť, sa pokazilo, ako tie Marfio zákony. Čo sa môže pokaziť, sa pokazí.
ale nič v tej chvíli nebolo nastavené lepšie ako práve to, čo sa dialo v tom Božom veľkom pláne. A ten verš, ktorý vám chcem dnes prečítať, ktorý by mohol byť leitmotívom celej kázne, dokonca nadpisom posolstva, je v Žalme 37, verš 3. A ten verš prečítam z klasického roháčkového prekladu, kde je napísané, že nadej sa na Hospodina a čiň dobré. Alternatívnym názvom tohto posolstva mohlo byť: zachoval sa k tebe život nefér, tak sa nadej na Hospodina, ako najdobré. Jozef sa ocitol v situácii, kedy sa život k nemu zachoval veľmi nefér a zdalo sa, že Božia ochrana je preč. A tieto dve liekovky, ako to nazýva Joyce Meyerová, vám chcem dnes ráno ponúknuť. Tá prvá liekovka je nadej sa na Hospodina. A tá druhá liekovka je konaj dobré. Keby ste tu boli, tak vás poprosím, aby ste zakričali haleluja. To sú dve veci, ktoré ťa vyvedú z tvojich problémov. Dve veci, ktoré ťa vyvedú z tvojich egyptských zajatí, z tvojich neférových zrád, ktoré sa môžu stať každému z nás. Nadej sa na Hospodina. To spravil Jozef. Hospodin bol s Jozefom a Jozef bol s Hospodinom. Hospodin sa držal Jozefa a Jozef sa držal Hospodina. Zmluvní partneri, ktorých nemohol oddeliť žiaden egyptský alebo dokonca bratský komplot, pretože Hospodin miloval Jozefa a Jozef miloval Hospodina. Amplify preklad tento Žalm 37, verš 3 dáva takto. Skúsil som voľný preklad spraviť. Dôveruj Pánovi, opri sa o Neho, spoľahni sa na Neho a konaj dobre. A tak budeš bývať vo svojej krajine, budeš sa živiť Jeho vernosťou a budeš skutočne nasýtený. Možno hovorím k niekomu, kto sa ocitol v Jozefovom prípade a zdá sa ti, že nie je ramena, na ktoré by sa dalo oprieť. Tvoj mobil je dávno vybitý, asi niekde na púšti a nemáš komu zavolať. Nikto by aj tak nevedel pomôcť. Jozef bol v takej situácii a Jozef sa rozhodol zostať verný svojmu Bohu. A to prvé, čo ti dnes hovorím, tá prvá medicína, ktorá po stáročia funguje, je opri sa o Hospodina, spoľahni sa na Neho, nadej sa na Hospodina, opri sa o Neho a On ťa udrží. Najťažšie je dôverovať vtedy, keď ničomu nerozumieme. Podľa jednej štúdie, bola to štúdia niekoľko desiatok rodín počas 10 rokov, tak záverom tej štúdie bolo, že tam podľa mňa nebola naša rodina zahrnutá, ale bolo, že 90% času počas tých 90 rokov mali konflikty. Mali buď nedostatok financií, alebo riešili vzťahové problémy, alebo riešili problémy s výchovou. 90% svojho času prechádzali starosťami o financie, o deti, alebo mali vzťahové pnutia. Ak dokážeme chváliť Pána, ak dokážeme sa na Neho spoliehať len v času, kedy nám je dobré, tak sa na Neho budeme spoliehať iba 10% času. Ale Boh ťa volá, aby si sa na Neho oprel aj tých 90%, lebo On je tvoj zmluvný partner. Nemusíš ho vždy cítiť, aby si vedel, že je s tebou. Nemusíš vždy cítiť Jeho prítomnosť na to, aby si vedel, že je s tebou. Boh má presné záznamy o tvojej situácii a ani len jedna sa mu nevymkla z Jeho rúk. Pozri sa do Žalmu 56. Teraz neviem, či je to verš 8 alebo 9, pretože anglické preklady to dávajú v inom verši, ale je to z New Living Translation. Čítame: uchovávaš v archíve všetky moje smútky. Boh archivuje všetky tvoje bolesti.
zozbieral si všetky moje slzy do fľaše. A všetko si to zaznamenal do svojej knihy. To je Hospodin, tvoj zmluvný partner, ktorý zozbierava všetky slzy do fľaše, uchováva v archíve všetky smútky a všetko zaznamenáva do svojej knihy. Ako o Jozefovi mal dokonalý prehľad. A Jozef sa nadial na Hospodina a Hospodin začal dávať prosperitu tomuto mladému mužovi, pretože bol mužom, ktorému sa všetko darilo. Bol mužom, ktorý všetko, čo robil, darilo sa v jeho ruke, lebo Hospodin pôsobil, aby sa mu všetko darilo. Požehnanie Hospodinovo bolo na všetkom, čo mal Putifar na dome i na poli, pretože Hospodin žehnal Jozefa. Využi svoje handicapy na Božiu slávu. Viete, prečo sa Zacheus vyšpal na ten planý figovník? Pretože bol nenávidený a malej postavy. Využi svoje handicapy. Nech ťa privedú k hľadaniu Boha. Jeho túžba bola taká veľká, že sa odvážil vyšpať na vyschnutý figovník iba preto, aby uvidel Ježiša. Jeho figovník sa stal miestom, kde sa stretol s Ježišom. Ježiš vždy Zachea videl, ale Zacheus ho zbadal až z toho figovníka. Jensen Franklin, podľa mňa jeden z najlepších kazateľov dneška, keď bol tínedžer, tak dostal akúsi chorobu, ktorá oslabila jeho imunitu, jeho cievny systém a celé detstvo vlastne stratil, alebo ten tínedžerský vek, nemohol chodievať s kamarátmi vonku. Mal 55 kíl, vychudnutý, vychrtnutý, ľahko ochorieval, nemohol chodiť v piatok večer s kamarátmi vonku a volal k Bohu, povedal: Bože, kde je tvoje uzdravenie, kde je tvoja pomoc? A keďže sa mu nedostávala odpoveď, tak začal hltať Bibliu, kapitolu, dve, niekedy 20 kapitol denne, 30 kapitol denne, 40 kapitol denne. A ja nehovorím, že to musíš robiť, len ti hovorím, že ak ťa zastihlo niečo nečakané, približ sa k Bohu. Franklin hovorí, že toto obdobie bolo kľúčové. Tento handicap, ktorý zažil, bol kľúčový pre jeho povýšenie. Povedal: veľa som sa naučil o Bohu, lebo v ťažkých obdobiach sa o Bohu naučíte také veci, na ktoré by ste za normálnych okolností neprišli. Existuje štúdia v angličtine Cradle of Eminence, alebo Cradles of Eminence, čo je niečo ako kolíska vychýrenosti alebo kolíska excelencie. Autormi sú Viktora Mildred Gerčelovci a urobili prieskum alebo výskum medzi 400 úspešnými ľuďmi, ktorí sa dopracovali na vrchol spoločenského, kultúrneho alebo intelektuálneho rebríčka. Boli tam Winston Churchill, Mahatma Gandhi, Albert Einstein alebo americký prezident Theodore Roosevelt. A tá kolíska výnimočnosti, tá kolíska eminencie alebo takej vychýrenosti je šokujúca. Že tá kolíska nebola dokonalosť, tá kolíska zďaleka nebolo všetko tip-top. Ale podľa toho prieskumu medzi 400 slávnymi ľuďmi až 3/4 z nich vyrastali v chudobe, v prostredí narušené rodiny, mali panovačných rodičov, či takých, ktorí ich odmietali, vyrastali vo finančných problémoch, mali telesné handicapy, slabé výsledky v škole, alebo sa rozhodli pre kariéru, s ktorou rodičia neboli uzrozumení. Dokonca 1/4 z nich mala také závažné handicapy ako slepota, hluchota, krývali, mali obzvlášť nepekný fyzický vzhľad, nízky vzrast, nadváhu, alebo dokonca rečovú vadu. Kolíska výnimočnosti. Neexistuje žiadna výhovorka, priatelia. Dôveruj Bohu a donesieš ovocie bez ohľadu na tvoje handicapy. Nikto, kto ma počúva, nemôže povedať, že nemá žiadne handicapy. Teraz si pripomínam, keď sme boli kedysi na koncerte
myslím, že to bol Peťov koncert záverečný, klavírny, kde si akosi graduoval z ľudovej školy umenia, tak si dodnes pamätám, že prišiel tam akýsi bývalý absolvent a ten, čo zahral na klavíri, bolo neuveriteľné. Ja, ktorý mám trošku hudobný sluch, ale moji milovaní majú ešte oveľa lepší. My všetci sme boli uchvátení tou nádherou, tou šikovnosťou tých rúk a tých prstov a obrovský aplauz dostal ten bývalý absolvent. A potom sme išli za pani učiteľkou po tom koncerte a povedali, to bol výnimočný chalan, to bol výnimočný mladý muž. A ona povedala, viete, to bol môj jeden z najhorších študentov, ktorý som kedy mala. Ako je to možné? Povedala, vy ste si ale nevšimli, že on ten klavírny koncert, keď ho hral, tak vy ste si nevšimli, že on má len na jednej ruke 4 prsty. A hovorím, 4 prsty, nie je možné. A povedala, že bol to jeden z najhorších študentov, ale myslím, že cinkulárka alebo niečo mu zobral jeden prst. A on sa tak zaťal. On si povedal, a just budem hrať na klavíri. A vie si to predstaviť, no si musel upraviť všetky tie klavírne, tie klaviatúry, tie, všetky tie noty tak, aby ich vyhral iba 9 prstami. Postavil sa ako keby proti osudu a rozhodol sa, že bude dobrý napriek svojmu handicapu. Tvoja plodnosť nikdy nie je v rukách človeka. Kvitni v zemi, do ktorej si zasadený. Donášaj ovocie tam, kde si, možno si dolu v Egypte. OK. Boh nestratil nič z tvojho smutku, tvoje slzy zbiera do flaše, má presné záznamy o tebe a plánuje povýšenie, plánuje uzdravenie, plánuje víťazstvo, plánuje sa osláviť cez tvoje handicapy. Máš handicapy? Vitaj vo veľkej rodine handicapovaných ľudí. My všetci máme handicapy. Niektoré sú zjavné, niektoré ti nepovieme. Ale nikto z nás nie je bez nich. Zacheus bol veľmi bohatý a nebol colník, bol nadcolný. Bol riaditeľ všetkých colníkov. Ale bol malej postavy. Každý veľký človek, každý úspešný človek má svoje ale. Ale na každé ale nášho handicapu Boh má svoje ale. Hospodin bol s ním. A Hospodin pôsobil, aby všetko, čo robí, sa darilo v jeho ruke. Ale priatelia, ešte mi zostalo 10-15 minút a to s radosťou využijem na druhú liekovku. Tá prvá liekovka bola dôveruj Hospodinovi. Mnohí ľudia sú v tejto liekovke dobrí. Berú tú medicínu pravidelne. Berú. Viete, tá medicína nemá dno. Tá medicína nemá expiráciu. Môžeš ju brať kedykoľvek a nikdy sa nepredávkuješ. Ale nestačí. Ak sa chceš živiť spravodlivo, ak chceš kvitnúť v zemi, kde si zasadený, potrebuješ aj tú druhú časť Žalmu 37, verš 3. Nadej sa na Hospodina a čiň dobré. Tá druhá liekovka je konaj dobre. Nečakaj, až kým bude všetko tak, ako má byť. Nestačí, aby si len dôveroval Bohu, budeš potrebovať ešte aj konať dobre. 1. Mojžišova 39, pozri sa verš 4, nikdy som ho nevidel. Keď sa vrátime do toho príbehu Jozefovho, poznáme, ako ho Boh požehnal, poznáme, ako ho Boh chránil, poznáme, ako mu dal prosperitu, ale verš 4. A Jozef našiel milosť v jeho očiach a slúžil mu. Jozef slúžil svojmu otrokárovi. Jozef slúžil vo svojom stave. Bral plné dávky tej prvej medicíny. Spoľahol sa na Hospodina. Dôveroval Hospodinovi. Ale siahol aj po tej druhej. Slúžil mu. Robil svoje najlepšie. Ešte keď sa nič nezmenilo. 5. rok, 7. rok, 10. rok. Až na 13. sa niekde dostáva vonku z toho otroctva. Robil všetko preto, aby jeho pán prosperoval napriek tomu, že bol ešte stále bezprávnym otrokom. Winston Churchill povedal, postoj
je tá malá vec, ktorá robí veľký rozdiel. Postoj je prorokom tvojej budúcnosti. Ľudia počúvajú tvoje slova, ale cítia tvoj postoj. Počúvajte toto. Od svojho úspechu si vzdialený iba o postoj. Haha. Od svojho víťazstva si vzdialený iba o svoj postoj. My neposlúchame Boha iba vtedy, keď máme z toho prospech. Neposlúchame Pána iba vtedy, keď nám to prináša benefit. My poslúchame Pána, pretože je to správne. My neslúžime druhým ľuďom len vtedy, keď nás oceňujú. My nekonáme dobro iba vtedy, keď sa na to cítime. Čítame Jobovi, keď sa modlil za svojich priateľov. V Jobovi 42, verš 10, možno poznáte Joba, ktorý si prešiel veľkými útrapami, Joba, ktorý si prešiel veľkými bolestiami, ale Boh mal všetky jeho bolesti spočítané, mali v archíve všetky jeho slzy, boli uchované vo fľaši. A Job mal vred po celom tele tak, že zobral črep nejaké hlinené nádoby a škrabal sa tým. Všetko mu bolo odňaté, stratil všetko. Job bol osamotený ako málo kto. Job bol podobne ako Jozef, bez ramena, o ktoré by sa mal oprieť. A keď prišli tí jeho priatelia, aby ho potešili, tak najprv, myslím, že 7 dní mlčali, keď videli tú obrovskú tú devastáciu, čo bolo správne. Niekedy nepotrebuješ hneď dávať ľuďom rady, ako majú dať do poriadku svoj život. To je jedna z chýb v komunikácii, že poprvé skáčeme do reči, nevypočujeme si celý príbeh a hneď dávame riešenia. Ja častokrát sa učím najprv si vypočuť celý príbeh a počas toho, ako príbeh je vyrozprávaný, hľadám Božiu múdrosť, či neexistuje rám, do ktorého ten príbeh chce Hospodin zasadiť. Niekedy skáčeme do reči, nevypočujeme si celý príbeh. Niekedy ľudia nepotrebujú tvoju radu. Niekedy ľudia potrebujú, aby si ich vypočul. Niekedy akurát potrebujú, aby mali kde vyliať svoje srdce. A už len to, že to tak spravili, im prinesie obrovskú úľavu. Keď som bol pred mnohými rokmi na stretávke zo strednej školy, ešte to bolo také čerstvé, ešte gymnazisti, moji bývalí kamaráti boli hotoví, že stále som pastorom a že som stále kazateľom, a tak si ma odvolávali, tak potajme s vínkom, vždycky si ma odtiahli nabok na poradenstvo a boli hotoví z toho, že jedna mi napísala po týždni potom pre tej stretávke, že káva s tebou bola lepšia ako hodina u psychológa. A ja som si povedal, ja som skoro nič nepovedal, len som ju vypočul a potom som dal pár rád. A častokrát je to presne to, že potrebuješ akurát byť tam, na porúdzi tomu núdznemu človeku a vypočuť ho. Ale títo jeho traja priatelia, chytrí, vzdelaní, zbožní, veľkí, ale po tých 7 dňoch mlčania, čo bol pravdepodobne balzam na Jobovu dušu, začali ho obrážať, začali ho obviňovať, začali mu hovoriť nepravdy. A Job bol zdevastovaný, ďalšie šípy, tak ako Jozef, ktorý z lučišťa dostával šípy a jeho duša chcela byť naplnená horkosťou. A Job musel nastaviť štít viery. A predsa vo verši 10, počúvaj tento nádherný verš. A Hospodin navrátil to, čo bolo odňaté Jobovi, keď sa modlil za svojho priateľa. A Hospodin pridal všetko toho, čo mal Job, dvojnásobne. Job bol ešte stále s obrovskými bolestiami, ešte stále mal vredy po celom tele a predsa sa modlil za svojho priateľa. Evangelický preklad hovorí takto: Hospodin zmenil Jobov údel. Potrebuješ, aby sa zmenil tvoj údel? Potrebuješ, aby Hospodin otočil kompas tvojho života, smerovku tvojho života? Potrebuješ, aby natočil tvoj život iným smerom, lepším spôsobom? Hospodin zmenil Jobov údel, pretože sa modlil za svojho blížneho. Niekedy sa vôbec necítime na konanie dobra,
keď nám je ťažko. Koľko z vás súhlasíte so mnou? Niekedy chceme, aby všetci slúžili nám. Prečo by sme my mali konať dobro, keď nám je ťažko a utupno a zdá sa nám, že na nás celý svet zabudol a zdá sa nám, že démoni celého sveta dostali našu adresu. Spoľahni sa na Hospodina a konaj dobré. Nekonaj dobré len vtedy, keď sa na to cítiš. Pretože 90% nášho života je poprepletaných starostiami a výzvami a pnutiami a trenicami života. Konaj dobré, pretože je to Božie. Činiac dobré neustávajte. Lebo svojim časom budete žať neumdlievajúci. A nevieš, čo ťa čaká, keď budeš konať dobré. Väčšinou Hospodin pripravuje povýšenie. Možno Hospodin pripravuje veci, ktoré sú za tvojim ľudským porozumením, tak ako v živote Jozefa. Jozef slúžil Putifarovi, našiel milosť v jeho očiach a namiesto toho, aby sa zavrel do horkosti a robil veci len preto, lebo by sa robiť malý, tá malá vec, ktorá robí ten veľký rozdiel, sa volá postoj. Jozef slúžil Putifarovi. Jozef slúžil vo svojej neférovej situácii, poslúchal Hospodina, bol verný Pánovi, aj keď sa zdalo, že všetka Božia ochrana a Božia priazeň bola preč. Pred mnohými rokmi som bol na modlitbe a mám rád svojich priateľov, rád rozprávam s tými, ktorí ešte nepoznajú Pána, aj preto som napísal knihu Narod sa znova, aby som mohol premostiť, aby som mohol povedať: ľudia, Ježiš je tak reálny, Ježiš je tak skutočný, Ježiš nielen, že má spočítané vlasy na tvojej hlave, nielen, že má v perfektnej archivácii všetky tvoje bolesti a smutky, ale vie ťa z nich vyviesť von a dokonca vie použiť tvoje problémy alebo handicapy na to, aby sa oslávil v tvojom živote a cez tvoj život. A raz som bol na modlitbe a Boží duch ku mne prehovoril do môjho srdca, do môjho ducha. Mal som jedného z najlepších priateľov z gymnázia, volá sa Marian, basketbalista, vysoký chalan, veľmi bohemský človek, spolu sme boli v mnohých nedobrých veciach. A ja som sa obrátil a tento môj kamarát išiel od horšieho k horšiemu a dostal sa do šamanizmu a dostal sa do indických náboženstiev, bol tak poviazaný. A Boží duch mi povedal, bol to na Trnávke, vtedy sme tam mali kanceláriu, povedal: napíš mu list. Vtedy sa ešte písali listy. Ešte boli aj známky. Tak som povedal: Pane, tento človek je najhorším adeptom na moje svedectvo. On je pokrk v satanizme, v šamanizme a vo všetkých nerestiach diabla. Napíš mu list o mojej láske k nemu. Necítil som nič, ale sadol som a prosil som: Bože, veď moju ruku, písal som. Poslal som list a modlil som sa pár týždňov, nič, žiadna odpoveď. Asi po mesiaci prišla odpoveď. Povedal: Peter, ty si na mňa myslel. Vypočul som si tvoj príbeh a tú modlitbu, ktorú si nakoniec dal, som sa pomodlil a stal som sa Božím dieťaťom, novým stvorením. Ja som skákal, ja som tancoval po mojej kancelárii a ja som nevedel, čo všetko cez tento malý príbeh Boh pripravil, pretože môj priateľ o pár týždňov zomieral na rakovinu. Ja som nevedel, a ani on to nevedel, ale skôr, ako sa dostal do tejto traumy, Boh mu priniesol túto obrovskú spasiteľnú milosť. A keď som navštívil na Klenovej, odchádzal k otcovi, plakali sme ako malí chlapci, ale nie smutkom. Ale Peter, ja viem, že Boh ma môže uzdraviť, ale ja už sa neviem dočkať, kedy ho stretnem. Ja som zažil Boha, Peter, ja viem, kto je Kristus. A o pár dní odišiel k Pánovi. A potom mi volali jeho rodičia, bol zozvolená, a povedali: v záveti nášho syna povedal, nikto ho nebude pochovávať, iba pastor Čužík. A tak vo zvolenie bol veľký pohreb. 300, 400 ľudí prišlo, všetci moji priatelia, všetky moje učiteľky. A ja som mohol vydať svedectvo o Kristovi, mohol som vydať svedectvo o tom, že Marian
sa znovu narodil a je teraz so svojím nebeským otcom. A prechádza sa prostred zlatých ulic Jeruzalema. Nenašiel by si jedno suché oko. A svedectvo o Kristovi zaznelo. Ja neviem, či to bol dokonalý Boží plán. Dobre, možno povieš, Boh ho mohol uzdraviť. Asi áno, určite áno. Ale napriek tomu všetkému, Boh sa mocne oslávil a svedectvo zaznelo do stoviek duší. Konaj dobre a spoliehaj sa na Hospodina. Boh je tvoj zmluvný partner. Ak ťa opustili všetci, Boh ťa nikdy neopustí. Ak ešte nemáš naplnené svoje zasľúbenia, maj silné potešenie v tých zasľúbeniach, ktoré ti dal. Pretože Bohu je nemožné oklamať v jeho prísahe a v jeho prísľuboch. Pretože Boh prisahal sám na seba, že ťa požehná a preveľmi rozmnoží. Boh hľadal väčšieho, pretože chcel ukázať ľuďom, že keď sa chce dotvrdiť nejaká zmluva, tak sa prisahá na to najväčšie v tej sekulárnej sfére, na čo sa len dá. A tak Boh hľadal, na koho by prisahal, ale keďže nenašiel väčšieho, ako je sám, prisahal sám na seba. Pretože Boh je ten najväčší. A tak prisahal sám na seba. Aby ľuďom v ich telesnosti ukázal, že to myslí vážne. A v tých dvoch veciach je Bohu nemožné oklamať. V prísahe a v zasľúbeniach. A preto povedal, že ťa požehná a preveľmi ťa rozmnoží. A keď to tak urobí, tak to neurobí preto, aby zviditeľnil teba, ale preto, aby cez teba zviditeľnil seba. Aby ľudia, ktorí budú vidieť dobré skutky, ktoré konáš, oslavovali nebeského Otca. V mene Ježiša Krista. Amen. Poďme sa postaviť spolu. Tvoj problém môže byť práve cestou k povýšeniu. Tvoj handicap sa môže stať práve cestou, cez ktorú Boh sa bude oslavovať. Môže to trvať dlhšie, ako si si myslel. Môže to dlho vyzerať, ako keby sa to Bohu vymklo z rúk. Jozefov život bol zachránený Rúbenom, ale vošiel do toho Júda, ktorý ho predal do otroctva a vyzeralo, že viac platia Marfio zákony ako Božie. Ale Boh to mal všetko vo svojich rukách. Oveľa viac, ako by sa zdalo na prvý pohľad. Kto by kedy vedel, kto by kedy tušil, že toto bol ten Boží dokonalý plán a že Jozef musel ísť stať dole do Egypta, aby sa jedného dňa stal záchrancom celého sveta. Kto by kedy rozumel tomuto Božiemu plánu. Ale vidíš, dve veci musel spraviť. Chváliči, prosím, poďte na pódium. Dve veci musel spraviť. Verím, že tieto dve veci musíme spraviť my všetci. Dôverovať Bohu. Liekovka číslo 1. A to druhé, konaj dobre. Liekovka číslo 2. Nečakaj, až dokiaľ bude všetko OK a potom budeš konať dobre. Nečakaj, dokiaľ budú naplnené tvoje potreby. Job bol stále v bolestiach. A keď sa modlil za svojich priateľov, Boh zmenil Jobov údel. Boh zmenil históriu života a požehnal dvojnásobne. A Job nakoniec žil do krásnej staroby. Dožil sa ďalších niekoľko dekád rokov. Videl synov svojich synov a všetko, čo stratil, mu Boh vrátil dvojnásobne. Niektorí z vás ste v stave, kedy strácate, kedy vám nepriateľ kradol pokoj, kradol vzťahy, kradol víťazstva. Zasľúbenia sa zdajú byť tak zahmlené, ako ešte nikdy. Zasľúbenia sa zdajú byť tak stratené, ako keby nikdy neboli povedané. Alebo ako keby boli lžou, ako keby boli nepravdou. Ja ti dnes slovom Pánovým hovorím, Židom 6.18, Bohu je nemožné, aby oklamal, aby ťa zavádzal v jeho prisľúbeniach. Je to nemožné, lebo to, čo slúbil, je mocné, aby splnil. A to, čo od nás vyžaduje na to, aby sme mohli bývať v našej krajine, živiť sa jeho vernosťou, aby sme boli skutočne nasýtení, je, aby sme Pánovi dôverovali a konali dobro. Halelúja, Pane. Je čas adventu. Je čas, aby si konal dobro.
možno nielen pre tých, ktorí sú okolo teba, možno ti Boh dá, tak ako v mojom prípade môj priateľ Marian. Možno ti dá niekoho na srdce, možno niekoho na ulici, možno nejakého starodávneho kamaráta, niekoho, kto ti zrazu na modlitbu príde do tvojho srdca. Možno to nebude nič veľké, možno to bude jedna SMS-ka. Možno mu kúpiš niečo, čo bude mať na srdci, možno pošleš kvety, možno navštíviš, možno mu zavoláš. To môže zmeniť jeho údel. To môže byť Božia cesta pre tvojho Jozefa, Božia cesta pre tvojho Joba. Tak ako sme počuli, my nie sme len adeptami na zázraky, my sme nástrojom na zázraky. My nie sme len tí, ktorí stále potrebujú Boha, aby nám pomáhal, ale keď nám pomáha, sme tu, aby sme pomáhali druhým. Zadarmo sme čo? Dostali. Zadarmo dajte. Dajme dobré skutky. Nech ľudia vidia dobré skutky a oslavujú Otca cez naše životy. Nech povedia, toto sú Boží ľudia. Toto je láska Kristova. Rímanom 5:5. Žehnám vám, priatelia, nech je láska Kristova v tomto advente vyliata naširoko do našich srdc. Nech sa rozlieva do našich rodín, nech sa rozlieva do našich komunít, nech sa rozlieva do našich zborov. Nech tá láska Kristova je našim motivátorom, pretože niekedy sa nebudeš cítiť na dobré skutky. Niekedy sa nebudeš cítiť na to, aby si pomáhal druhým. Boh hovorí, konaj dobre a dôveruj Hospodinovi a budeš sa živiť spravodlivo a nasýtiš sa v tejto zemi. Poďme spievať Pánovi. Poďme velebiť Jeho sväté meno. Neviem, po ktorej liekovke potrebuješ dnes siahnuť. Pravdepodobne po obi dvoch. Ale niektorí ste dobrí v konaní dobrých skutkov, ale zabúdate sa oprieť na Hospodina. Niektorí ste dobrí v dôvere Hospodinovi, ale zabúdate pomáhať druhým. Nože správame obi dve z týchto vecí. Tak ako Jozef, ktorý sa oprel o Boha a slúžil dokonca Putifarovi, až dokiaľ si ho Boh vystvihol na piedestál a cez neho zachraňoval celý svet.